pondelok skoro ráno horela budova Milénia a požiar zničil natoľko, že bude mimo prevádzky niekoľko mesiacov. Presklená budova Milénia. Dá sa povedať kontroverzná stavba, ktorá rozdelila Martinčanov na dva tábory. Jedni si bez nej nevedia súčasné divadelné námestie predstaviť a pre tých druhých je hanbou mesta. Odborná verejnosť sa však zhodla, že je výnimočná a v roku 2003 jej udelili titul Stavba roka. V pondelok skoro ráno začala budova Milénia horieť. Oznámenie sme dostali o 4. hodine ranej mestskou políciou Martin. 4.5 sme už boli na mieste, 4.19 sme vykonali lokalizáciu, 4.56 bol požiar úplne likvidovaný. Ak by som sa mohol ešte vyjadriť k príčine požiaru, úmyselné zavinenie sme predbežne vylúčili. Čo by tam, aká časť budovy je teda bola poškodená? Poškodenie bolo vlastne celé prízemie, bolo zadimené a vyhorené boli 4 tabule z dôsledku ohňa, boli vypadané. Počas dňa sa pri zhorenej stavbe pristavovalo veľa zvedavcov. V budove sa okrem verejných WC nachádza aj kaviereň a redakcia rádia. Milénium je majetkom mesta a jeho ďalší osud je zatiaľ neznámy. Táto situácia nás nemilo prekvapila. Budeme čakať na výsledky vyšetrovania, ktoré budú známe o niekoľko týždňov. V prvom rade musíme dať urobiť statický posudok, aby sme vedeli, že či nebola narušená statika, či bude budova schopná užívania. Bola riadne poistená, všetky revízie boli v poriadku, takže určite budeme čakať na vyjadrenie poisťovne, ale kým teda tú situáciu nevyriešime, tak vyzerá to, že budova bude nefunkčná. Vieme odhodnúť možno, že čas, že koľko bude budova mimo prevádzky? Bude to určite mesiace. V tejto chvíli sa zisťuje rozsah škôd, pretože budova bola celá zadimená, čiže bude si určite vyžadovať nejaký technický zásah, aby tie sadze odtiaľ boli odstránené. V prvom rade je dôležitá statika, zistiť, v akom je stave, až potom môžeme predpokladať, že čo ďalej, pretože ak bude narušená statika, tak z hľadiska bezpečnosti nebude môcť byť budova využívaná a mestské zastupiteľstvo bude rozhodovať, čo ďalej s budovou. Možno, že vyčísliť predbežné škody, koľko asi môžu byť? No určite sa to bude pohybovať v desiatkách tisíc eur, tie škody budú veľké. Situáciu komplikuje aj aktuálna nútená správa, v ktorej sa mesto Martin nachádza, pretože ďalšie kroky mesta výrazne ovplyvní. Za normálnych okolností, keby sme vedeli, že teda od poisťovne máme prísľub, že nám dá teda finančné prostriedky, mesto by mohlo okamžite teda začať robiť a robiť nejaké aspoň havarijné práce, ale v tejto chvíli nie je možné proste míňať kapitálové výdavky.